Hej! Laguna slonu. Láska, tam ide slon malý, aha. Toto je brutál, toto tu nebolo. Wow. Cítim jak fakt jak v savane, keď nevidíš za ten kopec. Tam sú slony, tam. To má jaké mladiatko, aha. Toto tu bolo vtedy zavreté, keď som to bol naposledy. Nedalo vstúpiť. Aha. Ja som mu strátil. Famózne. Hovorím, že po piči zase som ho strátil. Však ale ja som zahladený do tých sloníkov. Oni sa vôbec nehybú. To sú statické antilopy. Toto som ja. Majú to aj mňa. A teraz to prišlo. Hej, Prvá rana. ja sa správam. Seknem ja jednu. Len také parohy ti nasadí. Druhá rana po hlave a Vyvrtnú, potknutie. vyvrtnuté. Musíme všetko prejsť. Levy tam neboli. Nebude mať milión odberateľov. Čo? Nesmej sa. Na tých levoch to záležalo. Tu sú asi. Ja mám super nápad. Ešte půjdeme kousíček a dáme si něco dobrého na tatami. Ja mám super. Tam sú. Sú tu. Až to bude milión odberateľov. Dívaj na to. Tam dole. Toto striečko. Vidím. Bude uškom. A podľa mňa aj hen tam budú niekde. Ideme sem? Neviem, čo tu je. Tu volá, čo je. Tu volá, čo. Nie, ale... Pekne tapať dokola. Vidíš, aha. No to Čo? iná voda. Čo? Kamienky a travička. Aha. Dobre, ne? Wow. Povedz, že ne. Toto je oáza pokoja. Však takto. Tam sa dá vrátiť. Toto je oáza pokoja. Láska kamienok. Však ale vyššo. To bude pekné zobrať. Môžeš zobrať. Joj! Tento som ujebal do oka. Ja som ujebal som kameň. Ja som ujebal som kameň. To sú rybky.
To sú kapre. Vo výstavbe. Čo hovorím, rybky? Škoda, že sú nie červené. Ako sa volá červený kapor? Červený kapor? Jak sa volajú tie kapre? Japonské. Koj kaprety? Kokosa, čo keď si múdrejšia? Posrané z toho. Ale práve, že je. No, môžu pivovať ešte. To nemohlo byť tak, že budú ozvieť také, že ma susedia prídu do bude s hrabom. Je. Pozri sa na to. Môžem? Jasné. Láska, ja chcem toto. Môžeš si na dome vystrihať. Toto chcem. Chcel som povedať, že to je avokádo. Ale je málo. To je bonsai. Si říkám, že je jaksi málo. Bohužel. Ježiš, zás nestíham. Boha. Je tu smer otačení. Však takto. A čo keď si to potočím? No. To sa má za toto. To je jedno. Jedeš. Útok máme. Na ním výkupný stánek. Výkup kelínku. Tento máš na konci. Aha. Sír v bulce. Naža. Láska, takúto chcem paničku. Aha. Langoš? Aha. Vade, ideme. Ježišmar. Skoro som ho sundal. Fú. Sú jenom nápoje. Kafe Ježura. Tu si môžeš akože, tu si môžeš aj kúpiť láska. Áno. Dobrý deň. Môžeme aj vymeniť. Nie? Dva. A asi vyzerá, že áno. S tou rajou. Nejaký. A ty? Nie je to jedno. Tak 200 rajov. Ešte jeden teda taký rajový. Ešte jeden. Ďakujeme. Oho, to je každý. Ďakujeme. Kašu si vymenila. Wow. To sú rajce. No, tento modrý je tvoj.
Ženy hýbu týmto svetom, láska. Tebe je jedno, z čoho budeš piť. A mne sa to páči. Tak poďme. Vicky, dívej. Vicky, dívej. Ára modrá. Aha. Prosím, nikto neodpoveda. Tak a máme tu ďalší diel s Patrikom do formy. Srať. Že to je taký krásny kopeček. Vieš do šiti. Áno. Funenie musí byť. Takže jaguára sme nevideli, lebo sa jaguáril po lade. Ale vidíme toto. To je kolibrík. To ja poznám. Toto je modrý kolibrík. Jaký som ja šikovný. Môžem to tu jedno s krížom. Nemôžeme. Kondor. Ára vojenský. Kde je? Aha! Nám sú na tých skalách. Solo na vydanie. Do puče zas mi ušla. Toto možné. Celý výlet ju na ňom. Celý výlet. Super. Tukaň. Dole je bolo čo? Hej, dole je tukaň. Ale hej, Hen to neviem, čo je. vidíš, tu kam máš. Tam je, aha, dole a hen tam sú zadu úplne. Tam dole pod tým stromečkom. To sú záložky do kníh. To sú záložky do kníh, láska. Záložky do kníh. Oho. Pozri, to je krásne, že je krásne. Však. Tak si nájdi aspoň s rajami. Keď už máš rajky. Toto nie sú modré, nie? Neviem. No tak asi vidím. Toto tu? Nie, nemajú. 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 To budú len asi sú hrdí iba na to. Nemajú. Nemajú. Ale to je pekné. Ono je. Dobrá vec. Teraz sa posunie ďalej toto. Toto si ty. Mám tu teba nájsť? Tam. Vidíš tam? Karpov budem osiť. Ubdaté som nakrmila rajky, mám rajkový pohár a ešte máme aj rajkovú magnetku. Čiže sme... Ubdaté je u konce, na schle.